Polinka vždy robí takú vedu z tej praženice a ja raz, dva, hotovo a to robím prvýkrát v živote. Nie je to trochu riedke? Ono dojde, ono slúdne na tanieri. Lyžicu máš? Ja. To máš? Emilko, počuješ to? Čo? No to ticho. Jaj. No hej, keď je tu Polinka, tak toto nezažiješ. No, dobro, chod. Ženia, nemohol by si nakrájať aj trošku syrov a slaninky? Môžem, môžem, ale nechce sa mi vstávať. Potom neskôršie. Ale pozri sa, to sú skutočne domáce vajíčka. No čo je? Čakám. Kým dojde. Na tanieri. Mirka mi nerobieva takú riedku, vieš? Pozri sa. Tu máš chleba. Zober kus chleba a do toho mačaj. Ono robené tak, že by sa dalo mačať chleba. Ale povedz mi, nebolo by to fajn robiť toto častejšie? No, je to krásne, nie? Keď môžeme takto straviť niekoľko dní bez ženy. Žene, ale keď ja som vždycky v takom strese, keď sa na mňa Mirka hnevá. Ale v strese. Keby ja som tak žil v Polínku, tak žijem v strese 24 hodín denne. No, trošku škriaj svedomie, no. Áno, to ona tak robí, že by ťa hryzlo svedomie. Hej? Asi by som sa jej mal ozvať. Neopováž sa. Ona ti odpúšť a máme po dovolenke. No hej, to... A keby som jej poslal len takú, že krátku správu, že uvažujem nad ospravedlnením. Ani nepomyšľaj. Počkaj. Daj si kam. Pozri sa, Emilko. Keď ty sa jej teraz ospravedlníš za túto blbosť, tak už sa budeš ospravedlňovať do konca života. Za všetko. Dokonca za tichý prd v garáži. Myslíš? Nemyslím, ja to viem. Píkalo.